Áno, ahoj, Niki. Jasné, poznám. Príde. Zmenu kvôli drzkámu vyliekli mal posledný mŕtvy produkt. Táto odhľada sa totiž podľa odborníkov poľnohospodárskej univerzity už dávno nepredstavuje. Dali mi teba, aby sme sa pozreli sem, pretože toto je údajne najstaršia zachovaná srbská voda. Poďte sa pozrieť. Ňuňu. Hlavaku ho musia porovnať s našimi.